Ahoj ľudia, teraz sa v jednom videu dozviete, čo je to funkcia a ako funguje. Dnes budeme počítať súradnice pre funkciu a nakreslíme jej graf. Prvá bude priamka, hoci si vypočítame, skontrolujeme, áno, seba, či to robíme správne, počítaním takýchto súradníc. V skutočnosti sa dá priamka nakresliť podľa dvoch bodov, to už viete. A druhá funkcia bude prekvapenie, teda ju rozoberieme. Tak, poďme na to. No, poprvé, budeme počítať. Áno, je to veľmi jednoduché. Tu máme funkciu i rovná sa 2x plus 5. A čo potrebujeme? Potrebujeme dosadiť, namiesto x, povedzme, že číslo, povedzme tu 0, tu 2, 1, áno, a tak ďalej, a vypočítať x. Toto x krák je u nás tu prázdne miesto. A potom podľa týchto bodov nakreslíme čiaru a potom budeme kontrolovať. Pravda, že áno? Povedzme, dá sa nakresliť podľa týchto dvoch, nie povedzme podľa 0 a 5 napríklad. Áno. Sú umiestnené trochu ďalej od seba a potom skontrolujeme, či sme to správne vypočítali a či to funguje alebo nie. 2x, áno, vynásobíme. 2x1, koľko to bude? 2 plus 5, koľko to bude? 7. Teraz s nulou. 2x0 bude 0, plus 5 bude 5, áno, x bude 5. 2x2 budú 4, 4 plus 5, 9, minus 3. Minus 3x2 bude koľko? Minus 6. 5 minus 6 bude minus 1. 10, 2x5 to bude 10, 10 plus 5, 15. 10, 20, áno, vychádza tu 20 plus 5, 25. Minus 6. Minus 6 krát 2 to bude minus 12. 5 minus 12 bude minus 7. 1 druhá, teda 2 delené 2, áno, vychádza nám jednotka. Jednotka plus 5 bude 6. 12, 12, 2 krát x, áno, krát 12, to bude u nás 24. 24 plus 5 bude 29. Máme tu bod 0, však toto je naše x, toto je naše y. Takže skúsme vybrať napríklad toto, však 0 na x teda leží na tejto čiare a 5 na y. Trúke. 1, 2, 3, 4, 5. Tu je bod. Toto je ten bod. No, nazvime ho, neviem, môžeme ho nazvať A, však. Vyberme záporný bod, bude to zaujímavejšie, však. To bude napríklad bod B. Na x je to minus 3. 1, 2, 3. Minus 3 a na x je to minus 1. Minus 1. Tu je bod. Toto je bod B. Teda teoreticky nakreslím priamku takto. Však? Takto. Vy, samozrejme, ak kreslíte do zošita na štvorčeky, máte to oveľa jednoduchšie, vyjde vám to lepšie. Tak skontrolujme nejaký bod, povedzme jednotka. Jednotka. Však? Tak, hore trochu prebehneme. Však? No áno, v podstate to vychádza. Však? Tu niekde máme 6, tu máme 7. Však? Tak, to je dobre. 2 a 9. Tak, tu je 2, ešte vyššie, áno, ide sem, niekde tu je 2. Oj, to nie je minus. Áno, to je minus 1 a tu bude 1. 2. Tak, tu, áno, niekde bod. Aj toto je asi správne. 5 ešte vyššie, áno, sem. 2, 3, 4, 5. No jasné, bude ešte vyššie, sem. Tak asi to sedí. 10, desiatka ešte, teda desiatka ešte sem, áno. 6, 7, 8, 9, 10. 10, áno. Teda ešte vyššie. No jasné, že tu už nenakreslím. Minus 6. Tak, 4, 5, 6. Minus 6, áno. Správne. Minus 7. No áno, tu niekde 2, 3, 4, 5, 6, 7. No áno, jasné, krivo som nakreslila, ale asi minus 7. Tak, 1 druhá a 6. 1 druhá je tu a 6. Áno. A posledné číslo 12 je tu, 12, 29. Úplne hore odchádza. Poďme teraz nakresliť graf funkcie y rovná sa x na druhu plus 1. Tu graf funkcie budeme musieť nakresliť parabolu. Hneď vám poviem, ale bude hore, takže dole kresliť nebudem, radšej nakreslím tu, áno, tu je miesto. X. Takže
Tu máme bod 0. Tak si najprv spočítajme, dobre? Hotovo. 3 na druhu je 9 plus 1 je 10. Ďalšie. Minus 2, áno, na druhu to bude 4. 4 plus 1 je 5. V tomto prípade 2 na druhu je tiež 4, plus 1 bude 5. Minus 4 na druhu bude 16. 16 plus 1, koľko to bude? 15, 17. 1 na druhu bude 1, 1 plus 1 bude 2. Tak, výborne. Teraz minus 3, 9, áno, plus 1 je 10. Vidíte, máme tu, povedzme, 3 minus 3, budeme mať to isté číslo. Prečo? Pretože umocňujeme na druhu a pri umocnení mu je jedno, či je tam mínus alebo nie, pretože ho jednoducho odstráni. 0, ak tu máme 0, potom x bude 1. 5 na druhu, koľko to bude? 25 plus 1 je 26. A tu minus 0,5 na druhu bude 0,25. Áno? Pretože 0,5 na druhu je 0,25 plus 1, 1,25. Tu najprv musíme nakresliť všetky body a až potom nakresliť parabolu. Začneme od 0, dobre? Najjednoduchšie. 0 a 1. 0 na x, 1 na y. Niekde tu ten bod, však? Dobre. Tak, teraz pekne po poriadku. 3 a 10. 3, raz, 2, 3. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tu máme desiatku však, nakreslím to takto. A tu máme 3, 10. No, takto, áno, niekde tu máme bod. Tak, dobre. Teraz minus 2. Raz, 2 to je na x, však? Minus 2 a na y-ku bude 5. Raz, 2, 3, 4, 5. Tu tak niekde. Kreslím správne, lebo sa pozerám trochu z boku. 2, 5 teda tu. Niekde tak však? Tak, dobre. Minus 4. Minus 4. 2. Tak 17. Niekde nám to tu uteká celkom vysoko, však? Skúsme to. Ach, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Vošlo sa, však? Takto, niekde sem. Dobre. Raz, 2. Raz, 2. Dobre, minus 3. A koľko máme? 10, áno, bude. Tu sme tiež počítali. Tu áno, niekde. Tak nejako. Tak, dobre. 0 sme vypočítali. 5, 5, 26. 2, 3, 3, 4, 4, 5, 26. No, niekam sem, celkom vysoko. Áno, ide. Áno, jasné, je oveľa vyššie, ani to nemusíme kresliť. A minus 0,5, tu koľko to vyjde? 1,25. No, niekde tak, áno, nakreslíme. Vidíte, áno, aká je naša? Niekde tak. S parabolou by som vám radila nežartovať. To znamená, nestačia vám len 2 body. Lepšie je vziať, ako tu máme, niekoľko bodov, nájsť, kde je jej začiatok, kde začína, áno, vypočítať súradnice a potom už začať kresliť.